16 bojovníkov. Prežiť môže iba jeden. Rozhodni o tom ty. Local Freestyle Battle. Hej, milí diváci Local Freestyle Battle, máme tu ďalšie štvrťfinálové kolo! V minulom kole som avizoval, že sa proti sebe postavia Rytmaus a Boy Wonder! Rytmaus, ideš na to! Yo, toto je Lukáš Jeblička. Toto je Boy Wonder, že vraj rapper z Trnavy. Ne veľký jebavý, ale malý rapavý. Čo celý život iba kopíruje pišťany. Anonymne drzí a naživu je rozsraný. Hudobný diktoš odvahu ty dáva tráva. Si ako melíšku jebávaš ze sociála. Ktorú laty bude lízať tvoje malé lála. Počuješ, ty troska pojebaná. Každý vie, jak nakladám a každý vie, že kdo je pána. Obúvať sa dom na bráchu, to si dojebal. Tento šašo zabudol, že kdo je kráľ a kdo je kár. A za to som mu teraz pekne vyfistišoval. Malé kokoty rozmrvím ako piškoty, vás nedá ani boyband dokopy. Čo si ty? Ze Zdenku prednú nahrávaš len plitké duety. A keď tak chycím, tak chirurg bude mať veľa roboty. Yo, toto je ono, postupové kolo. A nečúb ako kokoda, daj si tu radšej foro. Príjme snežek mono a pustím ti ju na hlavu, jak ti ju pustil Momo. A zas budeš rebať jak malé hovno, jak malé homo, bezvolené. Rytmaus nesklamal! A keďže som bol toho svedkom, Wonder, ide ti dávam slovo! No čo, Lil Wonderko? To sú tí hrdinovia na internete. Ale naživo do očí mi nepovieš nič. Dobre, odnese do hovno. OK, milí Facebookári! Ja vás upozorním, že máme pred sebou už len posledné štvrťfinálové kolo tohto roku, v ktorom sa predstaví Separ a Opak! Naopak.